Oško aspoň na sekundičku úspešnejší na buli, ale puk je na hokejkách hostí a tí môžu ísť do brejku. Šramatý, jeho zakončenie, Surák výraž. Tvrdoň. Solenský, pekná individuálna akcia. Solenský sa natlačil do zakončenia. Však musia opäť puk zaviesť do útočnej tretiny. Nice. Na Tvrdoňa. Tvrdoň má priestor. Servíruje to do prázdnej bránky a Lacka otvára. Prigocký. Po úspešnom buli. Levice usadené v útočnom pásme. A tu bude Vorobiev, ktorý snáď už tretiu tutovku dnes spáli. Na neho snažil dostať puk. Ešte Vorobiev. Prigocký. Posledné sekundičky Svitana musí zakončovať. Ktorému puk posunul nezištne Marek Tvrdoň. Uvidíme, aká bude odpoveď Brezna. Možno práve teraz Sojka. Beržinec ďaleko na výlete z brány. Každopádne zaujímavý moment. Puk totiž nebol ani len v náznaku pri striedačke domácich. A teraz za to pikajú. Rozpažil. Pravdepodobne opäť zvonila konštrukcia. Tá nezvonila po tejto Jasencovej strele na druhej strane. Ale puk sa nedostal na ochranu sieť. Hajda jeho prihrávku nezachytia. Teraz bude chýbať vzadu. Štrikovačka od Voronu a zakončenie Svitanu. Vylučovanie. Korčuliar, prečíslenie 2-1. Lacka sa tam už uvoľnil. Najsová prihrávka však stroskotala, za to táto strela nie. Jamrich teraz nespracoval. A opäť hrajú Levičania. Šramatý má tam voľného Vorobiova, ktorý zvyšuje na 5-0. Tak úplne zbytočne sa tam na niekoľko sekúnd sám s pukom zašiel Hudák, ale napokon z toho je predsa len akcia Brezna. Hrozia stále z podobných rýchlych protiútokov aj Lacka.